Dobrý večer, naši priazniví diváci. Vítam na našom veštereskom príbytku, kde sa venujeme vešteniu, budúcnosti, kartám, ale hlavne vašej nádhernej aury. Ja som bývach Vuštorka, Šakírka a toto je moja kolegynka Šehrezátka Onur. Sama vašehy. Druhou. Dneska si povieme niečo o našich dejinách. Perskej, slovanskej, slovinskej, gréckej, perskej, perzuánskej, talianskej, francúzskej, rómskej, kmeňovej, čistokrvnej, hlavne rómskej, naše dejiny, krásne, čistokrvné, čisté. A chcete vedieť, čo vás čaká vo vašej budúcnosti? Vymeštíme vám to, tuto z našich gulí. Vražda, narodenie, smrť, narodenie, dieťa, manžel, skupinová samovražda, všetko. Tuto z našeho čísielka. 0945 966 3599 Bratislava, Košice. Tu. Tak neváhajte, volajte. Volajte, neváhajte. Nie sme tu 24 hodín. Ale čo 300? 28 hodín denne. 120 eur na sekundu. Neváhajte! Nekupujte mačku vo vreci! Nechoďte z blata do kaluže! Nechoďte $100 v doline Maj! Katarína na blate Vianoce na Silvestri! Neváhajte! Marci sme Vianočné zľavy Black Friday. Pršať bude zajtra. Veru tak, vyveštili sme. Čakáme! Volajte! Prepojíme! 120 eur na sekundu. Lacno. 10. Transferás nejaký spirituje. Mike Spirit. Sa tu zbiehajú už ako zliepky Margitke našej, susedke dobrej. Vyšľovke našej. Dvihni to! Nie pravou, ľavou! Tak už dobre to nadáva, že už ja mám ľavou ruku, To nikoho nezaujíma! Nie sú žiadne atrakcie, more. Sliepka mi odkusla ruku, tu je pravda, celý svet, tu je pravda. Ľavou rukou, sliepka atrakcie, more. Haló? Margita, trošku bolo, lebo ti znova prečujem. Tak nevidíš, že som na telefóne, že volám? Haló? Jaj, no dobrý deň pani Veštice, ja by som sa chcel spýtať, či by ste mi vedeli takto na diaľku vyveštiť budúcnosť a povedať, čo ma čaká tak, pretože ja som minule vstúpil u suseda do psieho hovna, potom aj do hovna toho suseda, no a on sa mi smial, že ja mám vždy na takéto smolo, lenže ja som počul, že to prináša šťastie, čiže teraz som smetený a neviem, čo ma čaká, tak mohli by si mi poradiť? Dobre. Počujeme sa, no rozumieme. Tak ja vám vyveštím tú budúcnosť minulou s kartami mojimi milovanými, požehnanými od Boha Krista. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Zostaňte hore, vás nezložím úplne. Už som to ide teraz vrátiť sa hore. Krátne karty máme tu dneska. Ideme. Dobre. Volám tu vás, starý spiriti, Majko Spiritus, pomôž mi, cítim tu nejakého spirita. Pomôž mi vyložiť tieto karty. Cítim ho. Aj ja veru. Dotýka sa moje nohy. Veru, silný chlapík to je. Líbi sa mi moc. Stačí. Tudle sú veľmi zlé karty, ojojojoj, černota, nazvar toto nie. Veľmi zlé karty, veľmi zlé nešťastie, mor, nitavé rany, smrť, hladomor, nehoda, utopenie, zhorenie. Tu ešte si vynechala. Čo je to? Diabol príde k vašej posteli, nakazí vás cholerou,
černý diabol to bude. Čierny kašel, čierne ruky, všetko čierne vidím, teba vidím čierne, všetko čierne. Práve to. Teraz tam zapálime sviečku vašej budúcnosti. Ak bude tým čierny, všetko zlé sa vám splní. Ak bude fialovo zlatá, ako žila moje drahé dcery, na dobre sa všetko obráti. Ale potom musíte zaplatiť 300 eur. Za budúcnosť. Dobre chcete pre svoju rodinu, pre svoje deti, pre svoju babičku, pre nebohu prabadetka. Všetko. Ak tak nespravíte, všetko bude na vašu dušu. Všetko sa vydarí. Zlato sa na strebro obráti, strebro na sol. Nevidím to dobre, ani moje tretie oko nie. Nešťastie. Oheň je čierny, ale dym je tmavo čierny. Nešťastie nad nešťastím vyhrá. Hnísavé rady, vystrekujúce čiernou tekutinou na okolie, na suseda, na mamu. Rovno do hnisa hnis, znisa hnis, mor, hladomor. Chladničkomor, všetko sa zrúti, všetko sa na zlo obráti. Príďte, pomôžeme. Iba za 300 eur. Budúcnosť chcete vedieť, nie? Pre vašu rodinu. Všetko dobre chcete vedieť pre nich, nie? Ochranu, pohodlie. Ale keď si nechcete priplatiť, tak ste sa ma nemali volať. Teraz privítame v našom štúdiu pána Lacomíra Zaslepeného. Pán Laco, poďte sem. Poďte, sadnite si, hačnite si sem k nám. Poďte. Budúcnosť vidím čierne. Zdravím vás. Zdravím. Áno, ruky poskladám. Počúvam svoju budúcnosť. Môžeme vám. Karty vyložíme, guľku vyleštíme, budúcnosť povieme. No tak by som teda poprosil, no. Tu máte talizman tu. Ste na to pripravení? Prečo ma chytáte s tými chlopatými prstami? Čo to je? Áno, môžeme začať. Guľku si dáme k tvári. Vidí, narodili ste sa v Dolnom Kubíne so svojou bezdetnou matkou. Lenže ja som chcel vedieť svoju budúcnosť a neminulosť. Oslepnete Zase! pri záchrane svojej manželky. Ja nemám ženu. Deti, Ani deti. susedy, Som bezdomovec. samého seba zachránite pred potopou a ohňom. Rozumiem. Potom si kúpite žltú bundu a 2 šiltovky. Ja by som si v živote 2 šiltovky nekúpil. Daj sem tú gulu. Veštice, kuchár. No dovolte, my sme kvalifikované, vyštudované inžinierky. Trestné Vysoké oznámenie školy podám. vešteckej, s certifikátom vešteckým celým. A tuto mám dal kazetku 50. Tak, vidíme sa budúci týždeň s takýmito dômernými hostiami a neskač mi do rečí. Zamávaj hlavou. Sa vidíme. Tak dobrú noc a chráňte si svoje peniaze. Život, Kredit. duše. Haló? Je tu niekto?
Stratil som kreditku. Haló? Je tu niekto?